Dnes budem prať detské vecičky a stavať postielku. Teda, tu som si to ešte aspoň myslela, ale tento deň som stihla len prať. Všetky veci som si prešla, pretriedila na svetlé a tmavé a zistila som, že je toho fakt veľa. Okrem oblečenia som prala rovno aj plienky, obliečky na vankúše, utieračiky a tak ďalej. Nech to je všetko pripravené. Vznikli z toho hordy vecí, ktoré šli rovno do práčky a potom ma tie hordy čakali, aby som ich vyžehlila. Takže super program. Spravila som si teda pohodlíčko, aby som to s tou žehličkou zvládla, dala som si do posadia Tarzana a pustila som sa do práce. Toto žehlenie mi zabralo 3 hodiny. To som fakt nečakala. Ja už som potom nevedela, čo si do toho pozadia pustiť a myslela som, že mi odpadnú kríže. Po vyžehlení som mala ešte v pláne všetko pekne poskladať a naukladať naspäť do skrinky. Ale keďže už bol večer a už som mala dosť, tak som potom tie veci len nakôpkovala a organizovanie podľa veľkosti a skladanie som si už nechala radšej na iný deň. Na druhý deň som ako prvú vec chcela doriešiť postielku, takže sme sa pustili do jej skladania. Podľa návodu to vyzeralo byť celkom jednoduché, ale stretli sme sa s 2 menšími komplikáciami. Prvou bolo, že už od výroby boli dodané 2 pliešky v nesprávnom tvare, ale našťastie sa dali použiť a všetko si sadlo. Druhou komplikáciou boli 4 chýbajúce šroby, ale mali sme ich číslo, takže sme ich zbehli dokúpiť a aj toto sa rýchlo a hladko vyriešilo. Strašne sa mi páči model tejto kolísky, takže ten budeme používať ako prvý. Ešte sa tie hojdacie nožičky dajú vymeniť za kolieska, to mi príde tiež celkom praktické a časom vyskúšame aj tie. Nasadenie baldachínu bola asi najväčšia radosť a strašne sa mi páči táto kombinácia bledomodrej s bielou. Postielka je strašne cute a veľmi sa z nej teším.